V tejto chvíli teda úvodný výkop, ktorý nám obstarali Košičania, už tradične Marian Pilár posunul loptu ďalej. Začal sa zápas medzi Prašovom a Košicami. Takže v tejto chvíli Kuhajdík otvára skore stretnutia už v druhej minúte. Premenený priamy kop a Kuhajdík nám otvára skore stretnutia kapitán Prešova a reprezentant. Prepálil všetko, čo mu stálo v ceste od druhej minúty. Prešov ide do vedenia. No pozor, tu je ďalšia akcia Prešovčanov a príležitosť pre Jana Kračinovského. Z oči v oči. Frankarovi stanovi Pelovi neúspel. Ale následne mu Diačovský loptu berie a je tu situácia 2-0. Diačovský už prekombinovali túto situáciu Prešovčania. Mohli ísť do dvojgolového vedenia, obrovská šanca. Ostáva nevyužitá. Erik Kaprál ešte posunul loptu na Diačovského. A Stano Pela to napokon zvládol, ale toto už nie. A Prešov od 10. minúty vyhráva už 2-0. Tak Diačovského out na hranici pravidel. Spracovania napokon aj úspešné zakončenie Kapráľa. No, Stano Pela teraz preveril kvality svojho náprotivka. Ten sa zaskvel skvelým zákrokom. Výborná prihrávka, ďalšia super možnosť. Tyčka po strele Richarda Kapráľa. Ivan Ferenc to vymyslel vynikajúco. Hĺbková prihrávka za obranu. Mikluš nespanikáril, posunul loptu na nikým nebráneného Richarda Kapráľa, ale jeho strela skončila iba na konštrukcii Pelovej brány. Opäť možnosť pre Prešov na prečíslenie, ale opäť trošku zaváhanie Richarda Kapráľa, ktorý akciu spomalil. Krásny gól! 15. minúta a utešený strelecký pokus Tomáša Mikluša končí v pravom vinkli Stana Pelu. 3-0 pre Prešov, nádherná strela, po ktorej Prešovčania opäť bližšie k víťazstvu. Opäť veľmi podobný obrázok, Prešovčania stiahnutý, nejak výrazne napadajú až teraz Diačovský, keď šípil problémy, ale Gerejk zvládol a napokon pekná akcia, ale s neúspešnou koncovkou Michala Pacha. Musíme pochváliť teraz Michala Gereho, ktorý tými dvoma úspešnými vyhratými súbojmi vytvoril pre spoluhráča príležitosť, ale videli sme, ako dopadla strela z vole, o ktorú sa pokusil Michal Pach. No ale teraz utešená akcia Košičanov, zakončená navyše aj gólom. Šosták v 27. minúte vykresáva iskierku nádeje. Jeho lopta do čiary a naražačka s kapitánom Sasákom. Na začiatku 29. minúty tohto stretnutia stav. No ale všetko je inak. Nedáš, dostaneš. A Martin Kapráľ v 29. minúte Prešovu prinávratil opäť trojgolové vedenie. Strela ľavačku k ľavej tyči. Schopnosti niečo ešte vymyslieť a navyše prichádza Klinec, 34. minúta a dočkal sa aj Diačovský. Tentokrát Prešovčania nádherne vykombinovali svojho supera Hricov, Richard Kaprál a na konci Diačovský. Obaja Prešovčania sa dostali za obranu Košíc. 10 minút nám ostáva do konca tohto stretnutia. Škrepták a 6-1. V 41. minúte sa dočkal aj Matej Škrepták. Ale opäť množstvo priestoru pred brankárom Pelom, nikým nekrytý. Bačo a Kurúc a rovnako tak aj Michal Gere. Tak ešte teraz akcia, ďalšia 100% šanca ostáva nevyužitá. Kapitán Maroš Sasák si teraz neporozumel s loptou. Je koniec. V rámci Weekend Cupu sa v derby medzi Prešovom a Košicami
Odohral duel, ktorý mal predzápasového favorita, ten svoju rolu do bodky naplnil.